Konečne. 6,5 hodín meškáme. No dobre už. Ideme sa to volá Cirkus Z. Tam budeme mať taký, už aj večeru by som povedal. Dúfam, že robia dovtedy jedlo. Potom sme chceli, že dáme možno Budapešť aj nejaký sightseeing, možno tam v tom centre. Potom neskôr večer si sadneme určite. Dáme boat party, to bude asi taký jeden z highlightov. Po boat party partybus a ideme do nejakého baru, neviem už jak sa volá presne. Dačo 2. Dačo 2. A potom zakončujeme to, že instant fogáš. 7 stageov, all kinds of music. Budeme asi dávať trošku dole tú kameru, ne? Pri jedle asi. Čo sa hambíš? Hej, ja nemám do piči jesť na verejnosti, nie to, že do piči na stred. Dám si kapučínko. Čo vy nedáte? Ja si dám kávu. Ja si dám kávu, na konci. A pivo. Tak to je espresso martini rovno. To mám piči. Adam, ako bolo v Party Shore? Vyzeráme niekto, kto by išiel na Party Shore. Vyzerám more, jak všetci píšu, vyzerá Nikolás, ale keď som videl tak ktoré scénky... Ja som si to aj nepustil, stačilo aj 5 sekúnd ide z toho vrátku. I'm doing shit, nemám čas ísť na Party Shore. I'm doing shit. Teraz my sme na Party Shore. Teraz my sme na Party Shore. A hlavne sme live, čiže reálne všetko, čo sa dneska večer udeje, vidíte live, a nie tam bezostriané sračky, jak na Party Shore. Nemáš nejaký nápad, jak filter nejaký, jak brucho, že by nebolo vidno, že veľké brucho alebo dačo? Bo tam som sedel na tom, kde ja seba brucho. Nembaďok. Ja sa zrobiť nejaký custom filter, že by menšie brucho bol. Kamo, za mesiac v Tajsku bude lepšia forma, ja kamo, čo si? Bude ráno kardio, po obede tréning. Ale ináč vieš, ak proste, keď raz si niekedy, že športoval, ale minulosti, že akože nie, že športoval, že si rok, ale že, vieš, že aktívne, že si športovec. Si naspäť, že za jeden mesiac vieš urobiť to, čo niekto za rok reálne. Máš pravdu. Ja sa reálne loknem a za 3 týždne proste mám six-pack, čo iný, Však vieš. jasné. Adam vie. Dajte boxer. Musíme. Na to, či je bere na drobné, vieš? To drobáky bere iba, no. Ja som raz toto kamo robil na Širave, počúvaj, boli tam, že hokejisti, počúvaj, naši kamoši. Šmar, ja som sa zlákol. Počúvaj, boli tam hokejisti, naši kamoši. Všetci dávali pekné čísla jedno s druhým, ja som prišiel, som mal samozrejme vypité. Ja hodil som, netrafil som, zlakol som trafil, jedna. Len hrať. Pre Boha. Big fotka. Aké fotky, ty kokot. Fú, sa strápnem jak kokot, kamo. No dávaj. Nechytaj, dávaj ára na to, kamo. No však dobre. Dávaj. Knockout. Damn. 1103. Dobre. Ty buď. OK. Piče, ma boli ruka. Hej, ne? Big on high kick. LTT. Ja tiež dúfam, že vôbec trafím. Bojuj, kamo, no po slovensky. Dobre. Koľko, tak to bola šupa, ale celkom. Jasne. Uf, Ty si mal koľko brákov? 1103. Kokot. Ty vieš, one more. Dobre, ale ja nie som boxer. A ja som mal dík, ako dopadlo do piči. Ruka, nie? Dík. Dobre. 6600 mal. Ideme ďalej. Nič, koniec. Nevadí. Na budúci. Remíza. Dobrá. Thank you, sir. Nik teraz Denis už ticho bude celý stream. Ale Denisovi sa šmík. Baby punch, ešte ti poviem. Always when it matters. Vždy, keď na tom záleží a ja idem na tento stroj, že tak tam mňa pozerá, alebo je tam stream, alebo tak, sa dojebe. Aha, černok životnej veľkosti. Černok životnej, trošku otoč na černocha životnej veľkosti. Pozrite guys, černok životnej veľkosti. Aha. Chápete? Experience. No je, taký som rád, že sme išli v Budapešti. Nová experience, normálne. Ale to ako pekne hovorím, nebol som to tak, ako to... Je tu fest, ne? Cez deň. Uvidíme, či chytíme flipera, taxikára, alebo kopota. Jeden dopredu musí ísť, ale Idem ja. kameraman musí ísť. Nie, nemôže ísť kameraman, nie? Však nás natáčať, ne? No nemôže veľmi tak, či? Ale môžem ísť ja, pôjdem ja. tento? Dobrý, hello. Yes, ladies first. Adam, otázka na teba, že ako sa darí kurzu? Akože zatiaľ nemal som nejaké, že extra veľa sales, ale mal som nejaké, ale keby to je skorej, že dlhodobý, vieš, proces. Ja som to sa bude rozvíjať aj všetko, čiže nie je to, že zrobené, že teraz, aby všetko sa predalo, hej, aj preto som dal vyššiu cenu, aby sa vyfiltrovali takí tí, čo to chcú, len vieš, skúsia tak. Ale v tom kurze, keby je priamo, že vidia, jak sa to robí krok za krokom všetko, 200 €. Celý systém, jak to ja robím, reálne v tom kurze. Nikdy v živote nebudem dať nikomu zľavu, čiže kto nechce, nikdy ho
nebudem mať, nikdy nebudem dávať zľavu, reálne to je taká dobrá cena. A on to píše, to je môj blueprint, čo tam je. Už to začína, joj, dovidenia. Urobíme hluk pre DJ-a. Sme to nahypovali. Užívajte šráci podnikateľov z Vibe, mám z vás. Je tomu ver. Sme vyoblekaní jak na svadbu do piči. Kameraman nie je slick, my sme to videli. Čo? Že sme profesionálni milovníci lodiek, píšu. Keby nebol Fico, si nejazdíme na loďkách teraz, vieš. Na staré kolena. Tam je parlament, Budapešť parlament. Je muzeum asi. To je... Parlament. Dobre. Kto ten? Pido, oni. Kamo, oni podľa mňa sa modlia, že nech my ideme preč, lebo odkedy my sme prišli, tu ani jeden stôl okolo nás nie je zaplnený. Všetci odchádzajú. Všetci odišli. No, Ja sa postavím na to, že by si... oni možno nás dať tu na kraj, že by sme aspoň mali takých zákazníkov, vieš. 34 mám. Dneska Silo dá pozor. Dneska kameraman má po piči. Zjebaný, najviac pije do piči. Kamo, to vieš, aká je robota, že nám robiť kameramana? Všetci odídu stade. Všetci idú tak. Originál mračí sa na náš čašník, že Rozbijem pohár o hlavu jednotky do četu. vieš, čo nám povedia? Just go, it's okay, no pay, no problem. Don't pay, just leave. Just leave right now. Raz Right? nevadí. Kokoti. Ale by mohli už pomaličky, no, odchádzať. Köszönöm szépen! Still, thank you very much. Za 20 netírajú tak, vieš. Ani jukebox za 20 netírajú. Kamo, kde to podľa je? mňa tu, keď sa vyšikáš, sa nič nestane. Nechceš len tak stať pri mne. Tak idem aj ja šikať. Počkaj. Go. Korejčan vás natáčal. No však Šikáte. Že European experience. Váže? Ja to chápem. Ale tam on také v živote nevidel, pozri, Korejčania. Niekto zrazu vidie klobasy, vieš, kabanos, vieš. Kabanosy. Tahle loď. Jeden potopí. Rovno sa kempnú také, rovno. Teraz čo keď ľadovec natrafíme? No, Tam sme zjedli čuráky. také je, že Poďme tam asi, poďme tam, nie? Ahojte. Že čo? Kokot? Ahojte. Poďme, hej. Kámo, ale že príde typek a neviem, tak to začne predvádzať, ako že som nečakal. Ale tak dobre, A táto tak to je... treba čakať, To je človek, čo chce pozornosť, len ver, aj trúbka to, že... Ježi, jasné. Jasné, áno, áno. Sorry, chceš aj ty? Nie, čo si? Fotograf. Na fotku. Dobre. Choď ku mne, keď chceš. Však poď. Chcem fotku, On nie je do piči. Ale musíš dať dole to svetlo, lebo nebude nič vidno. Jakú karmu dostal Čavo, ne? Jaká karma, kámo, že typek si tu nadal do kokota, jak človek. Čavo prišiel s čajami a bavil Kára proste strašne, on nikto mu nič nepovedal ani nič. A teraz sa všetky čaje prišli fotiť za domu, jak sa musel cítiť? Digon, Múka. zhrbený. Takzvané dole ústa. Treba byť pokorný a normálny. Ďaká Trezorovi máme VIPčka. Vieš, bez disciplíny môžeš tu byť 2 roky a potom neštekne ani pes, ale pre mňa je taký rytmus taký, že ukazovať toho, že pek nepije, nefetuje, vieš nič. Ja si myslím, že on je taký slovenský kamier.